Kde sa nachádza vysielač Kamzik? Neviem, či v Bratislave niekde, Malé Karpáty niekde v Bratislave, alebo kde také, čo neviem. Ale už není to... Je ešte? Ona... Ty vieš, že televízne, však už to zrušili, už je digitálne, asi ja neviem. Kde sa nachádza vysielač Kamzik? Kde sa nachádza vysielač Kamzik? No v Bratislave samozrejme. V Bratislave. V Bratislave. No, v Bratislave. V Bratislave. V Bratislave, no. V Bratislave. V Bratislave. V Bratislave. V Bratislave. Kamzik v Bratislave. To je v Bratislave. A v Bratislave, áno. V Bratislave. Pri Bratislave. A v Bratislave. V Bratislave alebo pri Bratislave? Pri Bratislave. V Bratislave. V Bratislave. V Nitre. Kde sa nachádza vysielač Kamzik? Neviem. No teraz neviem. To netuším ako. Kde sa nachádza vysielač Kamzik? Mzik, takisto myslím, že niekde na východnom, ne, medzi východným a stredným Slovenskom. Kde sa nachádza vysielač Kamzik? Počkaj, kde to bolo? Áno. V Bratislave. Čo? V Bratislave. Na Kamziku. V Bratislave. Kamzik? Niekde v horách. V Tatrach.